Dnes to bude zase o niečom. Úplne všetko. Neviem, čo bude. Nikto ma nečaká. Ani neviem, na čo sa vôbec holím. Veď tak nikam nejdem. Na teba čakáme. Prečo? Poď, ukážem ti. Asi si už u nás počul. Spájajú nás spoločné hodnoty. Preto nie sme len obyčajným združením. Spája nás láska k dobru, k spravodlivosti a hlavne viera v Boha. Usilujeme sa spoločne rásť. Riadíme sa heslom, ktoré nám zanechal Don Bosco. Buďte čestní občania a dobrí kresťania. A tiež nám zanechal preventívny systém so svojimi tromi piliermi. Rozum, náboženstvo a láskavosť. Hovoril, mladých nestačí milovať, ale oni musia cítiť, že sú milovaní. Naši odborníci z rôznych odvetví sa schádzajú takto v komisiách. Títo práve rokujú nad stanovami združenia. Keďže sme súčasťou salesianskej rodiny, ich výsledky využíva celé naše združenie, ale aj celá salesianská rodina. Ich práca však nekončí za týmito dverami. Spoločné hodnoty pomáhajú aj pri rozvoji podnikateľskej spolupráce. Každý vie, že je lepšie robiť obchody s niekým, koho poznáš a kto uznáva tradičné hodnoty. Toto sú facilitátori, zástupcovia jednotlivých ročníkov. Aká je ich úloha? Rozširujú informácie medzi ostatných členov združenia. Ty ich ešte spoznáš. Naše združenie má veľa aktivít. Divadlá, duchovné obnovy, duchovné cvičenia, vzdelávacie aktivity a rôzne športové podujatia. Tak napríklad splav Malého Dunaja. Aj splav? Veď som ti hovoril, že naše združenie nie je obyčajné. Bratia, viete, čo sa mi dnes stalo? Čo sa ti stalo? Bol som na rybačke a nechytil som ani rybu. Ale potom prišiel istý učiteľ a povedal mi, spusti siete na tú stranu. A ja som ich spustil a takéto veľké množstvo ryb som chytil. Prosím ťa. Ježiš z Nazareta. Každé združenie má svoje pravidlá. A toto sú ľudia, ktorí ho riadia. Hovoria si výkonný výbor. Starajú sa o rozvoj združenia. Exalievi sú všade okolo teba a možno o tom ani nevieš.
Našim cieľom je robiť svet lepším. Aj ten tvoj svet môže byť lepší. Len treba vojsť do tých správnych dverí. Hlavne sa mi páči tá myšlienka, že sa ľudia, alebo teda exalievi, odchovanci týchto inštitúcií, aby sme sa proste nejak spolu stretávali, aby sme rozvíjali vzťahy medzi sebou, či už nejaké podnikateľské, alebo teda nejaké osobné.